Tu sú televízne koniny. Vedľa mňa sedí kliper. Hneď po vysielaní vybuchne. Ja som z TV. Tento tu je kliper, ktorý je taký blbý, že nevie ani čo je to kliper. Dobre, dneska sme pristihli občana, ktorý kradol vzácny majetok. Polícia ho hneď prichytila. Ukradol veci, ktoré nemohli byť. Išiel sa súdiť so svojím právom. Občan sa priznal, že ukradol tie veci na prázdno, aby vedeli občania, aký je zlý. Pozrite si ho zblízka. Pán občan je veľmi zlý a krutý. Vidíte jeho blbé oči? Vrátime k téme. Proč vybuchneš, když skončí táhletá nahrávka? Protože jsem moc zlý. Končí sa za 1, 2, 3, 4, 5.